Futbalový Poprad má v novej sezóne pred sebou nové výzvy. Patrí medzi ne aj nováčikovské pôsobenie B tímu v 3. lige. Svoju daň mladí Orli zaplatili v prvom kole, keď prehrali vo Vranove nad Topľou 1-6. No a o prvé body chceli zabojovať v prvom domácom zápase. V stredu vo Veľkej privítali zverenci Petra Pitoňáka Humenné. Úvodné kolo súťaže nášho čerstvého 3. ligistu veľmi nepotešilo. Prehral na trávniku silného Vranova 1-6. Humenné naopak zvíťazilo nad Lipanmi 3-1 a má už prvé body. Prvé body a doma chcel aj Poprad. Pokúsil sa o gol už v 5. minúte Ujčík, poslal peknú strelu po zemi, ale Slávika neprekonal. Humenné ťažilo najmä z rýchlej krídelnej hry. V podstate z nej skúsil niečo vyťažiť Serečin. Kontroval križnosť strelou a Kosta. Šlo to mimo, boli tu však signály, že obranu Humenčanov možno rozobrať. Ako cez kopirák skúsil Ujčíkov pokus aj Akosta. 300 divákov videlo behavý, technický a rýchly futbal, ale Slavík odolával. Nebezpečie hrozilo aj z kopačiek súpera, ale vážna hrozba sa nekonala. V 36. minúte sa vynikajúcim zásahom blisol v našej bránke mladý Straka. Strelec Kulich sa nestačil čudovať. Skóre bolo stále na nule. V záverečnej minúte prvého dejstva kryl Straka ešte košudovú strelu po zemi. Hostia začali druhý polčas razantnejšie, ale Straka opäť ukázal, že svoj post hodlá zastávať čo najlepšie. Ako sa len dá, nezabránil ale gólu, a to z priamého kopu. Kulich mu nedal šancu a Straka prišiel o zlomok sekundy neskôr. Naše Bčko prehrávalo a na zmenu malo ešte 30 minút. Streňo sa pokúsil vyrovnať z priamého kopu za zrazenie a kostu. Strela tesne minula ľavý horný roh. V 65. minúte dostal červenú kartu Mário Trop a hra sa priostrvala z minúty na minútu. Herne mali navrch čoraz viac Humenčania a defenzíva domácich dostávala zabrať. V 73. minúte menšie zmetky dnes spôsobili, že sme prehrávali už 0-2. Pričinil sa Košuda. Až do konca súboja boli červeno-čierni lepší na lopte a dôraznejší v súbojoch, čo im vynieslo prevahu a napokon zaslúžené víťazstvo 2-0. Domáci tak zostali aj po dvoch kolách bez bodu. Súperi sú podstatne na inej úrovni, než bolo vlani v 4. lige. A tie dva zápasy, ktoré máme za sebou, sme prehrali po hlúpych a hrubých chybách. Na to sa nedá pripraviť. Môžete sa pripraviť na taktiku supera, môžete pripraviť vlastné mužstvo nejakým spôsobom, ale ak sa udejú hrubky, to jednoducho je nepredvídateľné. To je fakt, ktorý sa stane a máme zatiaľ tú smolu, že z tých hrubých chýb dostávame góly, ktoré sú pre vývoj zápasu kľúčové. Je to mladé mužstvo, ktoré sa musí naučiť hrať dospelý mužský futbal a toto sú tvrdé lekcie.